My, deti zo všetkých končín sveta, si želáme jedno. Lásku a mier medzi ľuďmi. Všetci sme bratia a sestry a patríme do jednej veľkej rodiny. Chceme, aby sa skončili vojny a konflikty na celom svete. Mária, naša matka, prosíme ťa o pomoc. 18. októbra sa spojíme s miliónmi detí na celom svete, aby sme sa modlili ruženec za mier. Pozývame aj teba, pripoj sa 18. októbra k celosvetovej modlitbe s názvom Milión detí sa modlí ruženec, ktorú organizuje nadácia ACN Pomoc trpiacej cirkvi. Ďalšie informácie a materiály na stiahnutie nájdeš na stránke www.miliondetí.sk. Modlíme sa spoločne za mier a pokoj na zemi.